týmto považujem 22. ročník Banskobystrickej Latky za otvorený. Ďakujeme pekne. Košičan Lukáš Bér. William. Kesány. Jaroslav Bába. Gianmarco Tamberi. Matúš Bubeník. Marko Fasinotti. Ako tradične na Banskobystrickej Latke s nástupom mužskej časti večer graduje. 14 špičkových borcov sa začalo porovnávať v skokanských zručnostiach o 19. hodine, aby sme o takmer 3 hodiny spoznali toho najlepšieho. V súťaži sme mali aj dvojnásobné slovenské zastúpenie. Košičan Lukáš Bér si poradil s výškami 210, 215 a 220 dokonca na prvý pokus. 224 ale už neprekonal a obsadil 12. miesto. Tohto ročná edícia je taká skvelá ako minuloročná, len s mojim horším výkonom. Takže bohužiaľ. Čo sa dialo? Prečo si myslíš, že to bolo také horšie? Neviem, v rozcvičke bolo všetko dobre, ale potom nejaká prišla, neviem, chcel som veľa skočiť, ale tým pádom som to všetko pokazil, lebo som dneska strašne veľa chcel. Myslíš, že to bolo skôr v technike alebo v sile? V rozbehu by som povedal, všetko v rozbehu. Viac sa darilo Matúšovi Bubeníkovi a dokonca to vyzeralo, že by mohol zasiahnuť i do bojov o medailu. Od 210 po 233 všetko skákal bezchybne, ale na výške 224 potreboval opravný pokus. Na spomínanej výške 233 ale už zastal. Limit na majstrovstvá sveta do Portlandu teda neprekonal. I tak veľmi slušný výkon, 230 mu vyniesol 5. miesto. 230 vždy stojí za to, neskáče sa to každý deň. Vlastne som to skočil po roku, takže si to určite cením a som spokojný. Čo to môže znamenať vlastne takéto potvrdenie dobrej kvality v olympijskej sezóne? Tak ja dúfam, že sa mi darí stabilizovať na nejakých 225 a viac, čo je dobre mať to v nohách. A dúfam, že to potrebujem aj v ďalších závodoch. Takže značí to, si myslím, že kvalitnú prácu, ktorú robíme. A proste stabilizáciu nejakej formy. Už len takové niečo predviesť na veľkom preteku. Takéto atmosféra to určite nabije človeka, dá sa potom aj zaspať? Asi to dneska bude ťažké. Bolo to fakt takové dobré. Veľmi vrele ma prijalo tu na v podstate domáce publikum už, takže vypil som nejaké Red Bulli, takže asi chvíľku vydržím hore. Banská Bystrica na nohách, Matúš Bubeník, 230! Sprvu veľmi dobre pôsobil Čech Jaroslav Bába, zapojil sa až o 215 cm a zatiaľ všetko skákal bez zaváhania. No na 227 sa nečakane zastavil a v súťaži skončil. Priestor sa tak otvoril pre súperov a tí toho samozrejme využili. Veľmi dobre skákal Brit Grabarts a iba na pokusy skončil s výkonom 233 na 4. priečke. Tretiu tak získal Donald Thomas z Bahám. A v závere sa začala veľká talianska párty. Extravagantný a spontánny Gianmarco Tamberi si podmanil slovenské publikum a žičlivá atmosféra mu sedela. Potom, čo až na posledný pokus sa zachránil na výške 233, tak 235 zdolal na prvý pokus a najväčšieho favorita krajana Marka Fasinottiho dostal pod tlak. Navyše práve jemu v tej chvíli ukradol taliansky rekord. Fasinotti sa trápil najprv na 227 a potom všetky výšky robil na druhé pokusy. Po skočení 235 teda vyrovnal čerstvý národný rekord Tamberiho. Keď ale na výške 237 neúspel v prvých dvoch skokoch, Tamberi takticky vynechal a pokusy odložil na 239. Ak by Fasinotti poslednú šancu na 237 nepremenil, bol by už istým víťazom. Nakoniec sa tak i stalo.
Tamberi ale opäť prekvapil. Latku si dal posunúť na posledný pokus na super elitných 240. Diváci ho odmenili mohutným potleskom, no ten im zážitok z preletu na touto výškou nedoprial, tak ako v Lani Baršim. Sľúbil však, že o rok vraj si slovenské publikum okamžite zamiloval a musí mu tento pôžitok raz spôsobiť. Uvidíme. Každopádne nám prezývaný Jimbo veľmi osviežil večer. Tu je to najlepšie miesto na svete na takúto súťaž, najlepší povrch a najlepší fanúšikovia. Užíval som si tieto preteky, vedel som, že šanca skočiť vysoko bola veľká a to je vďaka takejto neuveriteľnej atmosfére. Pri pokuse na 240 som bol už naozaj unavený, chýbala mi energia, nakoľko som mal dlhý súťažný deň. Bolo to poprvý raz, čo som tu súťažil a je to asi najlepší meeting, na akom som kedy bol. Výborní fanúšikovia a s talianskými kamarátmi to bolo ešte lepšie. Nuž, banskobystrická Latka si drží kredit. Do sveta vyletela opäť správa o kvalitných výkonoch. Tentoraz sa cez spravodajské kanály šíri zväz o dvojnásobnom najlepšom výkone roka, o talianskom a nigerínskom národnom rekorde. A my teraz máme ťažkú, náročnú úlohu, s ktorou sa chceme vyrovnať, a to znamená udržať túto extra triednosť banskobystrickej Latke aj do ďalších rokov. We're flying high, we're flying right up to the sky, we fly so high.